tomto videu by som vám veľmi rada ukázala precítenie časti tváre. Je to dôležité z viacerých dôvodov. Častokrát ľudia nosíme obranné systémy. Takzvané masky, ktoré si nasadzujeme preto, aby sme vyzerali lepšie pred okolím, pred ľuďmi. A keď si tú masku zabudneme dať dole z tváre, tak si ju necháme aj sami pred sebou. Pozývam vás na krátku relaxáciu, pri ktorej si oddychnete a oddychnú si pri nej aj časti tváre, ktoré nevedome, podvedome zapájame vtedy, keď chceme lepšie zapadnúť, keď chceme byť krajší, milovanejší, úspešnejší a keď máme pocit, že presne taký, ako sme, nie sme dosť. Poďte sa na malú chvíľočku zatvoriť oči a dotknite sa svojich spánkových svalov. Jemnú linkou si ich navnímajte a zajdite prstami až do vlasovej časti pokožky. Dotýkajte sa seba nežne, láskavo a tak, ako keby ste sa dotýkali tej najmilovanejšej osoby. Lebo tak to je. Láskavo. S nehou. Zmyselne. Lásky si môžete aj chytiť a jemne ich potiahnuť a uvoľniť tak aj napätie týchto spánkových svalov, ktoré nám smerujú až do vlasovej časti pokožky, hlavy. Výborne. Pomaličky prstami sklznite dole nižšie, otvorte si jemne ústa, aby ste rozšírili sánku a aby ste otvorili to zovretie sánky a nahmatajte si svaly v oblasti sánkového kĺbu. Nahmatajte si žuvacie svaly a jemným tlakom, krúživým pohybom si ich premasírujte. Tak. Dýchajte, uvoľňujte. Precíťte ten pokoj, pohodu, výživu. Zatlačte na miesta, kde potrebujete, alebo dokonca nechajte ruky. Nech vás vedú. Nech sa rozbehnú do tých smerov po tvári, kde to potrebujú a kde to potrebuje aj vaša tvár. Uvoľnite. Nádych. A kompletný výdych. Jemný, precízny nádych a uvoľňujúci výdych. Všimnite si svoju tvár. Všimnite si ju ako celok. Ako sa tak naozaj má vaša tvár. Ako sa tak naozaj cíti. Zamerajte pozornosť na čelo. Celé čelo po šírke, aj celé, aké je vysoké. Len si ho všimnite. Zamerajte pozornosť na svoje obočie. Najprv pravé, potom ľavé. Oblasť medzi obočím, tam, kde je sval procerus. Vnímajte oblasť medzi obočím. Všímajte si oblasť medzi obočím. Choďte hlbšie do vrstvy svalu medzi obočím. Zostávajte ešte medzi obočím. Toto je sval, ktorý si potrebujeme uvoľniť hlbšie.
precítenejšie. Ostávate medzi obočím. Vnímate stav svalu medzi obočím. Pomaličky idete k očiam. Ako sa majú vaše oči? Ako sa cítia? A všimnite si, čo sa udialo, keď ste si ich všimli. A ste sem dali pozornosť. A niečo sa zmenilo. Buď povolil tlak, alebo máte chuť vypustiť slzu, alebo máte chuť ich zavrieť ešte pevnejšie. Vnímajte svoje oči. Vnímajte vrchné viečka, ako sa majú. Prehliadnite si ich všímavosťou. Vnímajte spodné viečka, ako sa cítia. Všimnite si spánkové svaly. Pravý spánkový sval, ľavý spánkový sval. Všimnite si, ako sa má váš nos. Krídla nosa. Vnímajte pravé líce. Od krídla nosa cez celý jeho oblúk až po spánkový sval. Ako sa má vaše pravé líce? Ako sa má tak naozaj? Všimnite si ľavé líce. Čo sa to tam odohráva v tom ľavom svale? Preskúmajte pozornosťou nižšie lícne svaly. Pod líčkami trošku nižšie, ako od kútikov úst smerom k spodnému laloku ucha. Navnímajte pravý lícny sval dole. Ako sa má. Všimnite si ľavý lícny sval. A čo vaše pery? Ako sa dnes cítia? Aký v nich máte pocit? Ako sú mäkké alebo tvrdo zavreté. Ako sa má vaša brada? Všimnite si dole sánku, sánkové kosti, podbradok, spodnú kontúru tváre a všimnite si krk. Ak máte chuť, dotknite sa práve teraz aj krku, svalu na krku, pokožky na krku. Objímte svoje hrdlo, pohľadte ho, poláskajte. Robte to, čo si vaše telo pýta. Robte to, čo si váš krk vypýta. Dotknite sa ho na tých miestach, kde chce cítiť vaše ruky.
A pomaličky môžete otvoriť oči a zostávať s tým pocitom uvoľnenej tváre vo svojej pravde. Užívajte.